Hľadáte rýchly a jednoduchý spôsob, ako získať viac klientov cez WhatsApp? V tomto videu vám ukážem, ako používať formuláre pre WhatsApp od Coverbell na zvýšenie predaja bez komplikácií. A čo je najlepšie, bez potreby programátorských znalostí. Poďme na to. Formuláre od Coverbell ti umožňujú zhromažďovať informácie o tvojich zákazníkoch priamo z tvojej webovej stránky alebo sociálnych médií a automaticky ich presunúť do konverzácie v tvojej WhatsApp business. Takto môžeš začať kvalitné konverzácie, získavať príležitosti a konvertovať rýchlejšie. Všetko automaticky. Aké sú výhody? Získaš viac kvalifikovaných lídov bez komplikácií. Všetko ide priamo do tvojho WhatsAppu, ktorý je kanálom, kde tvoji zákazníci skutočne odpovedajú. Môžeš automatizovať prvý kontakt pri zachovaní teplého prístupu. Je to super ľahké na použitie a nepotrebuješ vedieť kód. Aby sme vytvorili formulár, najprv sa prihlásime do nášho účtu Callvert. Následne klikneme na nastavenia, bezplatné nástroje a generátor vstupnej stránky. Tu môžeme vytvoriť náš formulár pridaním nášho telefónneho čísla. Nezabudnite pridať kód krajiny. Potom budeme musieť pridať názov. Môžeš pridať ľubovoľný názov. Následne pridáme podnadpis alebo popis formulára a pridáme text pre textové pole. Vyberieme logo našej spoločnosti, vyberieme typ písma, ktoré chceme použiť, potom vyberieme pozadie, farbu, akúkoľvek farbu, ktorú uprednostňuješ. Následne vyberieme farbu textu. Potom vyberieme, čo chceme, aby bolo napísané vo vnútri informačnej krabičky. Môžete tiež pridať viac krabičiek a rozhodnúť sa, či táto krabička bude obsahovať odkaz, číslo alebo text. A nakoniec pridáme predvolenú správu, ktorá sa odošle za každým, keď používatelia vyplnia formulár. Ako môžeš vidieť, toto je dokončený formulár a keď ho používatelia vyplnia a odošlú, tieto správy prídu priamo na náš účet WhatsApp. Taktiež si pamätaj, že Google je platforma na komunikáciu s tvojimi zákazníkmi spolu s tvojim predajným a podporným tímom, odkiaľkoľvek sa nachádzajú. Má množstvo funkcií ako modul pre viacagentový chat, chatbot, obchod pre WhatsApp, hromadné posielanie správ, API, integráciu s WhatsApp a inými sociálnymi sieťami a oveľa viac.